Thank you for keeping still. Jedna z najlepších hollywoodských filmových dív sa narodila vo Veľkej Británii. Tesne pred začiatkom druhej svetovej vojny odišla s rodičmi do Spojených štátov, kde začínala ako detská herečka. Hrala aj po boku legendárneho Jamesa Deana a jej hviezda rýchlo stúpala. Už koncom 50. rokov bola nominovaná na Oscara a Zlatej sošky sa dočkala v roku 1961. V srdciach fanúšikov však zrejme zostane zapísaná ako filmová egyptská kráľovná Kleopatra z roku 1963. Za túto úlohu zinkasovala rovný $1 000 000, čo sa vtedy žiadnej herečke ešte nepodarilo. Jej prvé manželstvo s Konradom Hiltonom vydržalo len 205 dní, vtedy mala sladkých 18. Už v 19. nasledoval britský herec Michael Wilding, potom divadelný producent Michael Todd, spevák Eddie Fisher a senátor John Warner. Posledným bol o 20 rokov mladší Larry Fortensky, s ktorým sa zoznámila na protialkoholickom liečení. Počas týchto manželstiev mala 4 deti. Bulvár si často všímali jej problémy s váhou, alkoholom či jej podlomené zdravie. Objavili sa aj chýry, že trpí Alzheimerovou chorobou. Come on, do I look like I'm dying? No. Do I look like or sound like I have Alzheimer's? No. Blízka priateľka speváka Michaela Jacksona sa okrem filmu venovala aj charite a podnikala s kozmetikou. V poslednom čase trpela osteoporózou a na verejnosti sa ukazovala málokedy.